Uplynulé dve hokejové sezóny výrazne poznačila v súťažiach mládeže pandémia koronavírusu. Tréneri spolu s vedením hokejového klubu Iskra Partizánske sa preto rozhodli pre intenzívnu letnú prípravu s množstvom prípravných stretnutí. Snažili sa tým kompenzovať zápasový výpadok. Dvojici najaktívnejších hráčov v príprave zo šiestich družstiev od 5. ročníka až po dorast sa dostalo aj uznania. Po dlhej dobe sme prišli do nejakého tréningového zápasového procesu. Trošku taká špecifická letná príprava pre nás. Snažili sme sa pridať tým deckám čo najviac tých zápasov, ktoré vlastne nejakých 8 mesiacov sme nemali. S tým, že trošku pre nejakú takú motiváciu sme sa rozhodli usporiadať túto akciu z toho dôvodu, aby sme možno trošku vyhodnotili aj takých pracantov za daný mesiac. Je to akcia, s ktorou chceme aj do budúcna nejako pracovať. Špeciálnou odmenou pre tých najusilovnejších v príprave bola kniha Tri svetoplukové prúty. Jej autor Tomáš Petro v nej mapuje samostatné životné a klubové príbehy trojice hokejistov legendárneho reprezentačného útoku Vincent Lukáč, Darius Rusnák, Igor Liba. Ich reprezentačné úspechy vygradovali v roku 1985 do zisku titulu majstrov sveta. A mladým hráčom Iskry venoval pútavú hokejovú knihu aj s autogramom sám kapitán zlatej československej reprezentácie Darius Rusnák. Mysleli sme si, že toto je možno práve tá chvíľa, kedy on môže vyhodnotiť takýchto mladých nádejných hokejistov. Bývalý skvelý hokejový útočník Darius Rusnák nešetril slovami a pred mládežníckou kulisou Iskry oprášil spomienky na svoju kariéru. Držiteľ striebornej olympijskej medaily prezradil, čo môže kniha Tri svetoplúkové prúty ponúknuť mladým čitateľom. Môže dať veľmi veľa. Môžu tam vidieť, akým spôsobom sme začali svoju hokejovú kariéru. Od samého detstva až po ten vrchol. A samozrejme sú tam aj štatistiky. Čo je ale veľmi dôležité, že ľudia zistia, že nebolo to také jednoduché stať sa vynikajúcim hokejistom, že je za tým veľká drina, veľa, by som povedal, odriekania. A toto by malo byť to dôležité a ten odkaz pre mladú generáciu. Knihu s autogramom kapitána hokejových majstrov sveta si z rúk Dariusa Rusnáka prevzalo celkom 12 mladých hokejistov HK Iskra Partizánske.